Mnoho firiem sa topí v dátach, ale odpovede stále chýbajú. Znie to povedome? Lebo mať dáta je jedna vec, ale naozaj im rozumieť? To je úplne iná pesnička. A presne tu je ten háčik. Bez prehľadného reportingu sa vlastne rozhoduje naslepo. A ako taký chaos spoznať? Nuž, neaktuálne čísla, nejasné ciele a hodiny manuálnej práce. Ale dá sa to zmeniť. Z chaosu sa dá spraviť systém. A to oveľa efektívnejšie. Riešením je moderný dashboard. Jeho úlohou je premeniť surové dáta na prehľadné informácie. Ako to funguje? Výpočty sú automatické, kľúčové ukazovatele jasné a filtre sú interaktívne. A tu sa dostávame k tomu podstatnému. Toto totiž odomýka skutočnú obchodnú hodnotu. Prvým prínosom je obrovská úspora času. Už žiadna zdĺhavá manuálna práca. Ďalej je to lepšia kontrola. S aktuálnymi dátami je jasné, kam firma smeruje. A to najdôležitejšie, zrazu je možné robiť rozhodnutia oveľa rýchlejšie a s istotou. Pretože cieľom je, aby IT a dáta boli konečne naozaj jednoduché. Pre každého. Takže nezabúdajme, dáta netreba len zbierať, ale hlavne ich premieňať na rozhodnutia.